Ale už to ide. A vidíš nás? No komunikuj. No? Ja, no, tak, že my sme oni mali banány. A oni ako došli. No a ešte sme aj packali reči. No, ako dvaja aj se synom, dvaja boli, dvaja. Potom ešte sme tu mali ako dve krávy, hej? Krávy, áno, krávy. Začali sme tu dojiť tú petúniu a mala ale zakrslé vemeno. My sme išli ako tú druhú sme išli dojiť, nie? Ale tu sme potom zistili, že to je byk, lebo keď sme mu tak začali tu, tak koko. Dáška! A tak, tak, oni my sme mali úplne dolepené ruky od toho semena, nie? A potom som si samozrejme ja všimla, že to má gule, nie? A že kráva má vemeno so 4 cecikami, nie? A to tam neboli ani tie bradavky. No a potom oni, otec so synom prišli. Otec so synem, áno. Začali sa... Toj ma buchli. Áno, toj. A jebem. No a potom oni sa tu začali strašne hádať, nie? Začali to tu rozbíjať. No a my sme v tom strese, my sme tu šupali práve vtedy melóny, nie? Tak sme zobrali... A balóny. A tie jadírka začali po nich ako hádzať, nie? Potom sme ich ako spacifikovali, nie? Riadne. my neboli to taká rarita, viete, rarita. Presne, to je ten pravý výraz, Jožka. No. Gerta. Ja som Gertruda. Nejdem tak pokoj. Čau. Počkaj chvíľu, Počkajme v telke. Pozdravujeme ešte Dašenu, to je z baru. Dašenu pozdravujeme z baru. Áno, a moju rodinu, ja, tetu, môjho bratranca z druhého kolena, otca, aj seba pozdravujem, ahoj. A vlastne nevieme, čo sa tu stalo. A dvaja se synem boli a došli na takú modernú auce a normálne cez strecha sa si vysunulo. To sú mafiáni, to sú mafiáni. Elza, A ešte také okuliare čierne to malo, to sme nevedeli, že to je nejaká gangsta. Elza, môžeš ma aj zabiť, hovorím, to sú mafiáni, to sú. Áno. No, ale vlastne, čo sa tu stalo, nevieme. Dovidenia.